Ahoj! Prečo počítať kroky a ako to ovplyvňuje chudnutie? Počítanie krokov je jednoduchý, ale efektívny spôsob, ako zlepšiť svoju kondíciu a urýchliť proces chudnutia. Každý krok, ktorý urobíš, znamená, že tvoje telo spáli kalórie. Ak chceš schudnúť, musíš vytvoriť energetický deficit, teda spáliť viac kalórií, než príjmeš. Chôdza je jedným z najprirodzenejších a najmenej zaťažujúcich spôsobov, ako dosiahnuť tento deficit. Aj keď sa ti možno nechce behať alebo cvičiť hodiny v posilovni, každodenná chôdza môže urobiť veľký rozdiel. Počet krokov, ktorý by si mala cieľovať, sa často spomína ako 10 000 krokov denne, čo je približne 7 až 8 km. Tento cieľ pomáha spáliť viac kalórií, podporuje zdravie srdca, zlepšuje metabolizmus a zvyšuje tvoju energetickú úroveň. Ale čo ak ti 10 000 krokov príde ako príliš veľa? Začni postupne a pomaly zvyšuj počet krokov. Ak sa dostaneš na 5000 krokov, tvoj metabolizmus sa už začne meniť a uvidíš prvé výsledky. Nezabúdaj, že chôdza je veľmi efektívna aktivita na zlepšenie tvojej kondície a chudnutie. A je to niečo, čo môžeš robiť každý deň. Ak chceš urobiť ďalší krok k dosiahnutiu svojich cieľov, klikni na odkaz, vyplň krátky formulár a poďme spoločne nájsť spôsob, ako urobiť každý krok dôležitým pre tvoje zdravie a postavu. Začni svoju cestu k lepšiemu telu ešte dnes.